Takže idem do novej vianočnej dedinky vo Zvolenie. Idem to tu pozrieť. Celkom pekne to tu je. A kúpim si nejaký punč. Nejaký plagát od Lubošsov, že je to nejaká zľava. Nechcem si kúpiť mydlo alebo sviečky. Jasne, kúpim si, len dočítam si. Keď nakúpim nad 5 €, budem mať jedno malé mydlo zdarma. No tak, čo mi odporúčite? Mne sa páči veľmi tieto takáto rukavička, možno sa vám bude takáto páčiť. Alebo ešte tento stromček veľmi pekný. Alebo tieto takéto mydlá. No, tak čo by mi do 10 € vyšlo? Keď si kúpim niečo za 10 €, tak budem mať dva tie malé. Áno, dve tie malé mydlá. Tak možno vám ide tak jednu sviečku. Kto si na vašom mieste určite vybral? Tak si zoberiem túto rukavičku, lebo je veľmi taká 3D realistická. No? Dobre, a tak ešte niečo? A ešte toto. A ešte túto mám, tak vám to dám. A ešte tie dve malé mydielka si môžete vybrať jedno z týchto. Toto... jedno toto a druhé toto. A vidím, že pamätám si vás, ja som vás raz stretol, keď ste boli na Hodžu. Áno, teraz sme tu preto, že máme takú špeciálnu akciu. Predávame tu pri Punči, plus tú hľadku si určite prídete. Jasné. No tak 10 € to bude. Mi sa páči. Ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia. Takže... Príďte si kúpiť aj vy takéto mydlá. Sú ozaj kvalitné a teraz predávajú aj na Punči, Pustohradskom Punči vo Zvolenie.